Videl som na YouTube viacero videí, ktoré sa týkali tejto nabíjačky. Je to nabíjačka z Lidlu. Najvýkonnejšia nabíjačka, ktorú môžete v Lidli kúpiť. A je celkom zaujímavá práve kvôli tomu, že sa s ňou dosť rýchlo nabíjajú baterky. Len má jednu takú zásadnú chybu, ktorú komentovali všetci, kto si ju kúpil. Nemá vypínač alebo zapínanie a vypínanie. Zapína sa tým, že ju v podstate zástrčku strčíte do siete, čo je dosť nepohodlné, nekomfortné, pretože keď potrebujete vyresetovať program, tak nemôžete urobiť nič, len vytiahnuť zo zástrčky alebo zo zásuvky zástrčku a znova ju potom zapnúť. Ja som si to vyriešil po svojom a myslím, že je to celkom komfortné. Urobil som si tam vypínačik, ktorý v podstate veľmi zjednodušuje činnosť alebo prácu s touto nabíjačkou. Myslím, že takýto nápad vám tiež môže nejako pomôcť a poslúžiť ako taký námed na to, ako by ste si ju vedeli vylepšiť, ak si už chcete kúpiť alebo už ju máte a tiež sa potýkate s tým, že ju musíte vyťahovať a zasa zasúvať do zástrčky. A je to naozaj veľmi nekomfortné aj z hľadiska tej váhy tej nabíjačky.